Dobré ránko. Chcel som teda spať za pumpou, ale nedalo sa tam spať, lebo okolo pumpy tiekol potok a to by si brácho nepreskočil. To by si musel skákať, ja neviem, jak Hulk, ty kokot. Alebo jak sa volá ten zelený buzerant. Takže som spal za takou betónovou pičovinou a keďže som sa nabíjal pri pumpe, tak som si všimol, že z jedného koša trčí plechovka, tak som si povedal, že jak môže z koša, ktorý má 1,5 m trčať plechovka. Brácho, preto to. Takže mám celú igelitku, čo som si kúpil vlastne v obchode Action, tú tašku papierovú na potraviny, tak vlastne teraz ju mám úplne že celú plnú s plastovými fľaškami a s plechovkami. A podľa všetkého, brácho, to není jak na Slovensku, že máš 15 centov, ale že máš 25 centov. Nakoniec som teda zarobil z tých zalohovaných pičovín nie 5 €, ale 3,60, ale aj akože super. 6 sekúnd som sa hrabal v koši plastovom a 3,60 mám zarobené. Kúpil som si punčového monstera. Ten je po piči, brácho. To je taká červeno hnedá plechovka, alebo aká, proste monster punč. Nemal si ochutnaj. Boli tam vyhodené rôzne kartóny, takže som zohnal 2 veľké kartóny. Mám tu 4 fixy, ktoré som kúpil, vďaka Bohu, že som ich kúpil. A keďže som tu mal ten sirup, tak som si zarobil ten sirup do tej termosky. A rozmýšľal som, kam teraz ísť, pozeral som do mapy a hák je úplne opačný smer, na ktorý ja chcem ísť, lebo ja chcem ísť do... Neviem, či som to hovoril v včerajšom videu alebo v dnešnom videu, ale ak som to nehovoril, tak to poviem teraz. Prvé, čo sme mali, prvý výlet, alebo prvý trip bol zo Slovenska do Nemecka. Druhý trip bolo, že ideme k moru, čo sme išli do Talianska. A teraz vlastne ideme z Talianska. Spravím asi ďalšie série, alebo dám to na viacej tých sérií, alebo na viacej tých zoznamov, alebo zoznamy, alebo jak sa to volá. A dám tam proste vždycky iba názov krajiny a tam budeš mať proste videá, buď budú mať tí videá názvy, alebo tam budú iba časti, že čas 1, čas 2, čas 3 a takto, chápeš? No a ideme teraz teda z Talianska, brácho, do Španielska. Ideme z Talianska, brácho, do Španielska a ideme cez Belgicko a pozeral som mesto, čo tam je, a to sa volá to mesto, že Antwerpy alebo Antwerpy, ale keby som išiel do Hágu, tak to je úplne zbytočné. Najlepšie, čo mi môže pomôcť, že pôjdeme do mesta Rotterdam a z Rotterdamu už rovno proste pôjdeme smer Belgicko do toho Antwerpy teda a nemám sa kam ponáhľať. Reálne sa nemám kam ponáhľať, takže som si povedal, že keď som tu našiel včera, prešiel som 4 pumpy a iba na jednej pumpe sa dalo nabíjať, brácho, iba na jednej pumpe. Tak som si povedal, že sa teraz vrátim naspäť na tú pumpu. Dobijem si tam parabanku na 100%. Telefón takisto dobijem na 100%, teraz mám nejakých 70%. A už keď budem sedieť pri tej pumpe, tak sa proste v kľude naraňajkujem, napijem, zapálim si, pustím si nejaké videá. Na tej pumpe som sa nabíjal 1,5 hodiny, z tej pumpy som išiel potom peši nejakých, ja neviem, 3-4 km na jeden nájazd na diaľnicu. Nikto ma z tej diaľnice nezobral. Takže teraz som akurát na zastávke, je tu metro. Za 2-3 minúty má ísť metro do Den Haag. Proste do Den Haag ide odtiaľto metro, neviem kam presne, či do centra, alebo neviem. Ale povedal som si, že mám to v piči a že to proste risknem. Že pôjdem na metro, nech sa trošku aspoň posuniem niekam. A z toho Den Haag už sa potom budem musieť nejak dostať na okraj mesta a z okraju mesta
skúšať stopovať, lebo je kokot 15 hodín za chvíľu, za možno 10 minút je 15 hodín, 14.52 brácho, je presne 14.52 a ja som sa ešte nikam nepohol, nikam. Uvidíme no, jak to dopadne. Bráško, nachádzame sa vo vlaku, sedíme niekde úplne vzadu, kde sú odložené takto bicykle. A v Nemecku to úplne funguje, no v Nemecku som sa ojebal, sorry, v Holandsku to teda funguje tak, že keď nastúpiš na metro, tak na metro nepotrebuješ kupovať lístok a nie sú tam žiadne sklenené dvere, takže ty nastúpiš na metro, odnesieš sa pár zastávok, kde je vlaková stanica, vystúpiš z toho metra, vôjdeš na vlakové nástupište a ideš proste vlakom. Akurát ideme cez more. Neviem, či to uvidíš. No a teda nastúpiš na vlak a jak nastúpiš na vlak, tak si už úplne v pohode, nikto ťa nekontroluje, pretože všetci vedia v Holandsku, že ty, aby si sa dostal na nástupište, tak si musíš kúpiť lístok, ktorý dáš na taký snímač, na taký skener a otvoria sa ti sklenené dvere. Lenže ja som to spravil tak, že ja som proste išiel na metro, z metra som vystúpil v meste Haag, a tam bola metro, bolo spojené s vlakovou stanicou, takže ja som hneď prestúpil na vlak. Išli sme cez mesto Rotterdam a teraz sme už, ja neviem, asi 30 km za Rotterdamom a už ideme týmto vlakom teda úplne už k hraniciam, to už je fakt, že pár desiatok kilometrov medzi Holandskom a Belgickom. Takže buď ešte dneska večer prídeme do Belgicka, alebo až zajtra, ale ja si myslím, že dneska tam môžeme kľudne prísť. A neminul som ani cent som neminul. Stále mám ešte nejakých 10 cigariet, celých 20 €, mám tu jedlo sladké, slané, pár jablk, nejaké žemle, pitie už nemám, ale pitie si niekde doplním. A batok som teda nekúpil, ten turistický, aj keď je dosť ťažký a neviem, čo tam je také ťažké, ale pravdepodobne tam bude najťažšie iba to jedlo, si myslím, lebo tak jablka majú, dajme tomu, ja neviem, 400 gramov, ten džem má 400 gramov, potom mám ešte také malé džemíky, ja neviem, tam mám tak 2 kg jedla asi, plus minus, aj hygiena, no, hygiena s elektronikou. Ale nevadí, pohoda. Takže uvidíme, že kde vystúpime, či až na poslednej zastávke alebo ne. Ale ja by som vystúpil na tejto ďalšej, lebo táto ďalšia zastávka, ty kokos, táto ďalšia zastávka je už dosť blízko pri belgických hraniciach. Ale super, akože aj v Nemecku to takto funguje. A čo sa týka Talianska, tam nejsú žiadne kontroly, tam nechodia absolútne revízory, ale čo sa týka Nemecka a Holandska, tu máš proste... Tu, keď už stojíš na nástupišti, tak nikto ťa nekontroluje, každý ťa má v piči, lebo každému je jasné, že aby si sa sem dostal, tak vlastne musíš si kúpiť lístok, jak som to teda vysvetlil, ten dáš na taký snímač a otvoria sa ti sklenené dvere. Takže úplne som s tým vyjebal. Nechytil som žiadny stop ani včera, ani dneska a keby som mal zhrnúť celé Holandsko, tak čo sa týka, čo mi tu pomohli ľudia, pomohol mi Černoch, včera mi pomohla tá blondína, predtým mi pomohol jeden chlap a ešte keď tak rozmýšľam, ja neviem, ja som v Holandsku, dajme tomu tak 3 týždne, si myslím, 2 týždne, no piču, 3 týždne, no, dajme tomu 3 týždne. A za 3 týždne som chytil asi 5 stopov, 5 aut mi stoplo za 3 týždne, kamarát, a pomohli mi tak 4 ľudia za 3 týždne, čo je extrémne v piči, takže Holandsko je na poslednom mieste, úplne na poslednom v mojom rebríčku a ozvem sa teda až keď vystúpim z vlaku, že kde teda budeme, ale po piči. Pripojil som sa na Wi-Fi-nu, bola tu verejná Wi-Fi, že Hotel Central
Našiel som Šielku, hej, toto je extrémne malinké mestečko, neviem, či je to veľká dedina alebo malé mesto, ale ty z jednej strany na druhú stranu prejdeš za pol hodinu. Za pol hodinu prejdeš celé mesto, brácho, to normálne píči som z toho. Za 26 minút máme byť na tej Šielke teda a od tej Šielky to už je fakt kúsoček do Belgicka. A dneska neviem, že či je štvrtok alebo piatok, ale mám taký pocit, že je piatok. Takže buď budem mať šťastie, že stretnem nejakých dobrých popiči ľudí a možno aj u niekoho prespím. Alebo chytím výborný stop a dostanem sa na šupu niekam do Belgicka. Ale čo som ešte chcel, že ja neviem vlastne ani kam mám ísť. Takže to spravím tak, že si napíšem proste, že Belgia alebo Belgium a kto ma kam odnesie, tak tam pôjdem.